Johnny, kde si? Johnny? Johnny? Johnny, kde si? Aha. Našel som ho, jak sa tu poflakuje v spidermanskom obleku. On toho proste není hodný, chápete? Johnny toho není hodný, OK? Takže... Nemá ani masku. Som ho dorazil. No nič, môžeme ísť na Reddit, keďže je dneska piatok. To je všetko, čo som chcel povedať. Jednoducho som chcel Johnny mu oznámiť, že není hodný Spidermana. No nič, je to na ďalší piatok a už vidíme, že toto bude fakt dobrý diel. Aj Spike Digital Version, hajde aj spiritky z Clash Royale a on je nejaký veľký aj spirit. Tak tomu musíme dať, ale toto je strašne moderné. Aktualizoval mi trošku Reddit. Mortis Undertaker, what the fuck, to čo je? Oni vychádzajú z hrobu, mu on je šťastný. Toto čo je, on tam dačo robí, Mortis, what the fuck. Promo, toto tu nechcem. There he is. Noobmaster 69. Tak toto nemohol robiť. Noobmaster má rozum. Vážne? Noobmaster by ty ale tak mohol mať samých. Drummer Jesse. Očividne tomu bude treba ďalší onen. Ukáž kamu profil. Čo máš tu na za skiny? Brawl Cats. This is took ages. Wow, ukáž. Môžeme urobiť síce niečo potom na jeho reddite, ale teraz není čas. Brawl Stars Clay Out, Black Cat Penny. No ukáž, počkajte, nejak mi dneska laguje reddit, čím to sakra je. Idem ešte vyššie. Ukáž, už to bolo. Black Cat Penny, tak toto je teraz aj skin a zároveň aj veľký art. Kto by chcel taký skin do hry? Kto by chcel takýto skin do hry? Nech dá, Penny je môj druhý obľúbený brawler, čiže skin by sa na ňu hodil. Jak to vytvoril pokovú gitaru. Ukáž. Tak toto je mega, toto je mega. Pozrite sa na to. Poková gitara. Toto je dneska čo za diel, what the fuck. To nebude ani mini. Mimi. Klasický El Primo, no ukáž, čo sa tu stane. Vidíme ho v kliku. Jaký nubák, on tam digu vyskočil. No, to proste, počkajte ešte raz, toto musíte vidieť proste. Dobre, to je fuk, no, môžeme ísť na ďalší mím. Spike digital verzia. Našťastie. Aha, nie, on tam dal svoj. Počkať, toto postol nejaký iný? Nie, dobre, je to ten istý. Ale toto je nejaká digital version. Ja tam veľký rozdiel nevidím, podľa mňa je to celkom to isté, ale ten skin má teraz veľkú na sebe, veľkú bariéru. Veľký on. Ja viem, že je to neskoro, ale tu je môj Franos. Franos? Frank a Thanos? S rukavicou a svojím double bladeom. Wow. Ty sa ešte neboli na Infinity War chodte. Počkať. Ja som vás varoval, teraz príde čas so spoilermi. Iron Man v kilne Thanosa použije na tom shooter. Vy čo ste ešte neboli na Endgame, máte smolu. Thor pribere cez 100 kila. Kapitán Amerika pôjde na dôchodok. Tam urobia taký obrovský comeback, hej. Captain Marvel bude mať iba jednu scénu, kde ich zachrání. A potom Thanos sa bude robiť veľkým frajerom, že chce lesnúť, ale Iron Man bude mať kamene. Koniec celej ságy, no. Budú spoiler aj počas videa. Motis, Potis and Morko? What the fuck, Potis a Moko? Feel the power of music, vrhne po ňom gitaru, anže gracias, what the fuck. Metalový zvuk. Počujte môj vrát. OK, rozumiem celkom. Beta players, keď postli global release a hráči dostanú legendárku. What the fuck? Brawl Stars beta sa kúka na mňa. To moc, toto je dosť divné. Ukáž, niečo sa otáral. Tak toto je speak. Toto je speak. Dobrý. Hej, dobrý Daryl. Tak to sa má hrať? A nechcem tomu dať download, to bolo náhodou dobre. Každý deň. Do týchto 10 týchto. Dajte mi Leona, prosím.
Neviem, čo tu mám dať. Bo. Čo? The spirits call my name. Aha! Spirity volajú moje meno? Bo. What the fuck? To čo je? Toto čo je? Každý vraví, kde je Leon, ale ako Leon? Cítim neviditeľných ľudí. Psychológ, kto to povedal? Kde je psychológ Leon, sakra? What the fuck? Penina Star Power, wow. Toto je k ničomu. Mohli by ju síce zlepšiť, jedine čo sa stane je, že vyletia z toho kanóna gule po zničení. Dostal som posledného trofy Reward Barrier. It's not that much, but I'm nie je to veľmi veľa, ale som stále šťastný. Kde je teraz to video? Možno s trochou šťastie nájdeme to video. Ja pred hodinou observe. Môžeš prehrať 50 plus trofej pod 5 minutami. Áno, mne sa toto stalo. Neviem, či poznáte tú historku, ale mal som pení na 297 trofej, trošku od 300 a klesol som na rank 11, tuším. Ale dneska, myslím tak pred 15 minútami, keď som ešte hral Brawl Stars, sa mi Penny podarilo dať na rank 15 konečne. Čiže ďalší diel budem oslavovať Penny. Už bude ďalší diel presovanie Game Grab Maps Penny, keďže minulý diel bol s Karlom. Nemám to rád, ale prečo strácate trofeje? Nebudete myslieť na... No, nebudete súhlasiť, v koho verím. A Roza? Máme opečin. Vážne? Prečo strácate trofeje Poco a Leon? Pretože Roza prišla do hry. Vy ste takí idioti. Super, čo to pokakal. Všetci si myslíte, že tento loading screen začína byť starý a únavný? Áno, pozrime sa na komentáre. Ja si to myslím. Jeb. Áno. Rovnaký. Skvelá vec Brawl Stars, že to celé robí nové. Sarkazmus. Nie, dobrý mobil. Mám Huawei P9 Lite. To isté mám aj ja, no ukáž. Ale môj internet je hovno, takže to trvá 15 sekúnd, ale 30 až 60 sekúnd. Dobre, chápem ťa, kamo. Ja mám to isté. Nice piece of guac. What the fuck? Čo môže také hovadina, na ktorej sa dá zasmiať? Čo niekto iný počuje, však on hovorí nice piece of work, ale nice piece of guac, no to ma ani raz nenapadlo, ale what the fuck, on... Len som chcel môj starky, ale bolo to nesprávne, to čo si urobil, ja by som ním nechcel byť. We feel your pain, cítime tvoju bolesť. Teraz všetci, čo to pozeráte na počítači, stlačte F-ko. Za tohto chlapa. On je legenda. Toto nikto nikdy predtým neurobil. Našiel som to. Wham bam, here comes spam. Cold Hawkins, Blake Tar. Pam. OK, ale neviem, či sa niekto z vás všimol, ale tu je Cold. Tento černoško je Cold, dámy a páni. What the fuck? Wham bam, here comes spam. A tam Cold Hawkins, what the... Leon in pixel art. Cool, no. Veľmi pekné. Také jasné, také pekné. Aj Spike, ako to, že je tu... to je od toho istého. Spike de Gello. What the fuck? Prečo robí všetky tie arty ten istý Ule Negano? On strašne podľa mňa preferuje ten ľad. Vidíte? Digital version, Ice Spike! Interesting title. Dobre, tu už mám mimi. Ale prečo je všade ten Ice Spike? Čo je do ňo zabuchnutý? What the fuck? Čo to robíš? Interview Leon. Dneska poďme interview Leon. Je neviditeľný, čiže to je jasné. Poďme, ideme urobiť interview s Leonom, akurát, že on dorazil, ale vy ste si to nevšimli, keďže sa zneviditeľnil. Čistý Leon. Jak môžem mať toto tu avard? Jak toto tu hovadina môžem mať avard? Ja mi čo napíšem veľmi pekné. Abo, to sa nedá. To sa nedá im nič napísať. Hej, ja nechcem žiadny Reddit gift. Nechcem. Nita the Flame Girl. Art. Nita pani ohnívá? Zajímavé, ale...
Počkať, príbeh repí ma niekto urobil animované. Spadnú z neho. Prečo toto musí robiť každý El Primo? Však máš tam Leon, Rosa a Bull, veď z teba tých 10 demov spadne. Kričem. Ja keď kričím, o môj bože, to je Leon. Ten vlak bol celý taký, ale muž bol strašne šťastný. Ja by som to isté robil, ver tomu. Toto sa dá, to jak urobila? Počkajte. Toto není možné, toto musí byť bug. Aha, to je iba to, čo si takedy mohol robiť. Nemôže sa to do tej hry vrátiť. Čo to bolo mega, keď si mohol, keď ste mohli s tou loptou robiť tie boosty. To. Prosím, vráťte to do hry. Toto sú každý Brawl Boots, ale aj ich deserve. Oni si zaslúžia svoje vlastné mená. A nejaké nápady. Takže, poďme ich pomenovať, okej? Okay? Medveď by mohol byť Mr. Bear, alebo Mr. Red, to je jedno. Pamina tu healerská turita by mohla byť Healy. Canon by mohol byť Kenny. Toto je čo? Aha, Mortisov netopier by mohol byť Bet. To je dobré meno na netopiera. Karlov vozíček by mohol byť, ja neviem, Mine Carl. To je jedno. Shadow Tara by mohla byť Shada. Ako by Tara, Shadow Tara, Shata, no možno. Toto je jednoznačne RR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 
tutovka Bow. Jeho lukostrelebná, ona by mohla byť Bow 2. V Caveman Frankov necklace by mohol byť Neki. Toto rastlina by mohla byť, ja netuším, čo by to mohlo byť. Prebárs, ja neviem, hovadina zo Super Maria. To je iba čisto teoretický názov. Lion Brokov, nejaká prasa tam zo Lunárneho roka, by mohlo byť Piggy. Ten žralok by mohol byť Baby Shark. Ohnivá kúra by mohla byť Flame Chicken. Takže dynamiková ohnivá kúra by mohla byť Flicky. Jeho normálna kúra by mohla byť Chicky. Džinová lampa by mohla byť Lampy. Penín zajac. Aha, nie, to je Barleyho zajac. By mohol byť Bunny. To je dosť dobré meno, ale inak nice. Fakt dobrý nápad. Upvote if you want something like this in the game. Unlock Leon. Changeable colors. E.g. Brawl Brawler. Čože? Tak toto by mohlo mega, ak by ste si mohli na Brawlera meniť vlastnú vlastne farby. Toto by som chcel v hre. Toto je mega, to musíme mať. Každý, kto chce, tak F-ko stlačte, hej, a potom chodím. Ďalší aj Spike! To je tu dneska toľko! Spike the Gello. Frank postuje hocičo na Twitter. 70% komentárov. Brawl Talk? Any world, any word, nejaké slovo o update? Cez všetky obrázky som urobil Leona, najľahšie. Dúfam, že sa vám páči. Celkom nice. El Captain Primo, nový skin. Nice. No, okej, okay, čiže teraz sa posujeme na posledný mimožno video. Is that a hint that selectable lobby music is coming from? Aby si mohli meniť pesničky v lobíčku. Čo počúvate pri hraní Brawl Stars? Pošlite nám vaše obľúbené pesničky do Brawl Bandu, Brawl Band meno. A potom budú nejaké otázky s nami. OK, tak toto není ani mím, čiže ideme ďalej. Je každý nádej stratený. Smutné. Čiže to je od používateľa sama, no super. Pozrieme sa na jeho nové... Keď som na neho už reakciu, že je podľa mňa lepší ako nejaký Gedicore.
Furnace Rico je nový, Healer Piper je nová, Winter Penny je takisto veľmi pekná nová, Warrior Rino Nita in Process takisto, Boxer Brock je takisto nový, Dragon Fruit Spike je takisto nový, Dino Mike je takisto nový, a Coke, Gladiator, King El Primo, to už je starší, takže no nič, majte sa krásne a čau.